Tromi rokmi ste nám vyštrngali slobodu a demokraciu. Ďakujeme vám za to. Napriek tomu sú niektorí z vás presvedčení o tom, že za komunistov bolo lepšie. Za režimom, ktorý dal popraviť 248 ľudí. Viac ako 200 000 odsúdil z politických dôvodov. 20 000 poslal bez súdu na nútené práce a 8 000 väzňov režimu zahynulo v baniach, vo väzniciach a v lágroch. 600 ľudí zavraždili vyšetrovatelia EŠTB pri výsluchoch. 282 ľudí zahynulo pri pokuse o útek cez železnú oponu a zhruba 500 000 utieklo do zahraničia. Napriek tomu niektorí z vás ešte stále nariekajú za režimom, ktorý znevýhodňoval vlastných občanov, ak neboli členmi komunistickej strany. Sledoval ich a udával, vyhadzoval z práce, zamedzoval v štúdiu, zakazoval cestovať a trestal za vyjadrenie názoru. Bývalý režim predsa pripravil svojich občanov o slobodu a tisíce z nich o život. Už ste na to zabudli? Čo z toho vám konkrétne chýba? Pred revolúciou sa naozaj nežilo lepšie. Až na pár výnimiek spriaznených s komunistickým režimom nikomu. Bodka.